Priatelia, vítajte opäť na našom kanáli Dá sa to aj doma. Aj dnes sme si pre vás pripravili chutný nový receptík. Tentokrát to bude kysnutý koláč, ktorý je ideálny na pikniky, na výlety alebo len tak na posedenie, pretože je výborný čerstvý, ako aj keď si trošku odstojí. A bude to šťavnatý, kysnutý koláč s tvarohom, hrozienkami a ak chcete aj ovocím. My robíme takúto základnú verziu. Takže začneme tým, že si vezmeme múku, ktorú si potrebujeme preosiať, potrebujeme ju zbaviť možných hrudiek, ale najmä dostať do nej vzduch, pretože to je účelom preosievania múky. No a vytvoríme si klasický kvások, ktorý pravidelne sledujete náš kanál a poznáte naše recepty. Viete, že pri kysnutých koláčoch je toto štandardný postup, ktorý je potrebné dodržať, aby vám cesto dobre vykyslo. Platí samozrejme, že tak ako droždie, tak napríklad aj vaječka, tie si vyberieme dopredu z chladničky, pretože so studeným droždím toho veľa nenarobíte. No a takisto mlieko, ktoré pridávame, je ideálne, keď je vlažné. No a nezabudnime na pár lyžičiek cukru, aby mal kvások čo papať. A vidíte, stačí 10 minút a naozaj kvások je krásny, nadýchaný. Pridáme trošku soli. Pridáme klasický kryštálový cukor. Pridáme vajíčka a rozpustené maslo. No a tradične nás čaká ručná práca alebo práca pre vášho kuchynského pomocníka, ak máte k dispozícii robot, ktorý vie miešať cesta, nie je problém. Tak ako vždy platí, že presné miery a váhy nájdete na našom webe, kde vlastne nájdete aj všetky naše doterajšie recepty s presným opisom, čo je do nich potrebné. Takže si to tam kľudne pozrite. No a čaká nás takých 10-15 minút intenzívneho miesenia a cesto máme hotové a dáme ho približne na hodinku, hodinku a pol vykysnúť. Medzi tým si pripravíme plnku, ktorá bude, ako som už spomínal na začiatku, tvarohová s hrozienkami. Čiže vyšľahali sme si vaječka, ktoré pridáme k polotučnému tvarohu, klasickému hrudkovitému. Pridáme vanilkový cukor, pridáme klasický cukor. Dneska dostanete rôzne tvarohy, ale ideálne je tento hrudkovitý klasický. No a hrozienka, ktoré sme si vopred namočili buď do vody, buď môžete použiť aj trošku rúmu s vodou. Hej, to už nechávame na vás, kto má ako rád. No a všetko dobre premiešame a plnku máme hotovú. Toto je tá klasická verzia, ale pokiaľ máte radi ovocie, môžete si potom navrch na ten tvaroh pridať aj vaše obľúbené ovocie a určite tým nič nepokazíte. No a cesto máme vybraté z misky, budeme potrebovať samozrejme pomúčenú dosku. Aby sa nám nič neprilepilo, bez toho to proste nejde. A cesto si rozdelíme na dve časti, pretože náš koláčik má spodnú časť, potom príde plnka a tak nasleduje vrchná časť. No a teraz si treba vybrať ten správny plech. Ideálne je, aby cesto na plechu nebolo príliš hrubé. Aj tento koláč je zaujímavý práve v tom, že cesto je tenučké. Takže pekne si ho vyvalkame do požadovaného rozmeru. Tentokrát robíme tú spodnú stranu. Je s tým trošku zábava, behania s valčekom hore-dole. Ja viem, že mne sa to ľahko hovorí. Horšie to už bude mať ten, kto ten valček drží. Ale ináč to proste nejde, nedá sa to vyťahať rukami. No a potom si plech vymastíte
tenučkou vrstvičkou oleja alebo použite papier na pečenie, aj keď pri kysnutom koláči neviem, či by som to riskoval, ale dajme tomu, že predpokladám, že nejaké super gazdinky to vedia aj s pečiacim papierom. No a na dobrý koláč patrí nejaký dobrý kyslastý džem, napríklad rybezľový, určite neodporúčame sladký džem, to by bolo potom všetko veľmi sladké. No a príde samotná plnka, áno, a tu je ten priestor, kedy ešte na tento tvarok s rozienkami si vy môžete kľudne dať nejaké obľúbené ovocie. Akékoľvek maliny, čučoriedky, černice, proste čo máte radi, alebo aj mix tohto všetkého. No a pekne rovnomerne rozprestrieme a vyvaľkáme si druhé cesto, ktoré príde na vrch. Tým už vás nebudeme samozrejme zaťažovať. No a keď máme takto pekne uložené cesto na ceste a na plnke, trošku ho ešte mierne potrieme olejom, naozaj iba maličko, no a ešte ho prepichneme, aby mala kde unikať para. No a putuje koláčik pekne do rúry. Niekde tu v popisku si nájdete, ako dlho sa piekol, na koľko stupňov. No a tu je po upečení, treba ho potrieť troškou vody, aby nám pekne zmekla kôrka, treba ho nechať odstať a potom už stačí iba servírovať. Tak a to je v podstate všetko. Koláčik hotový, pripravený, famózny a prajme vám dobrú chuť a tešíme sa na ďalšie stretnutie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, nezabudnite na odber kanála, môžete sa tiež stať členmi nášho kanála a sledujte nás na sociálnych sieťach. Dovidenia na budúce.